Mamu som zobral na Kretu a ani jeden z nás tu predtým nikdy nebol, takže sme naozaj netušili, čo máme čakať. Kreta je najjužnejší grécky ostrov, ktorý má viac ako 300 slnečných dní v roku. Ak tu teda zažijete zamračené počasie, jednoducho ste nemali šťastie. Čedok ponúka počas sezóny priame lety do Grécka, napríklad na Korfu, Rodos, Zakynthos či Kretu. Z Bratislavy sa jazdy na Kretu predávajú už od 321 eur vrátane leteniek. Navštívili sme Benátskú pevnosť v najjužnejšom meste Európy, Jerapetre, nádherný kláštor vytesaný do skaly s výhľadom na more a okúpali sme sa na pláži Vaj, ktorá bola že wow. Zastavte sa aj v rybárskej dedine Mochlos, kde nájdete krásnu rodinnú tavernu. Kreta je obrovský ostrov. Cesta z jednej strany na druhú trvá autom takmer 6 hodín, veľa. Odporúčam ju preto navštíviť aspoň dvakrát. Kto by chcel stráviť celú dovolenku v aute, že zo všetkých hotelov sa nám najviac páčil hotel Mirabello Bay, ktorý je polhodinku chôdze od Agios Nikolaos. Odtiaľ premáva loď aj na krásny ostrov Spinalonga. Mne sa veľmi páčil aj pompezný palác Knossos, múzeum v Heraklione, kde mimochodom všetkých viac zaujali mamine šaty než kamenné výjavy a prechádzka po samotnom meste. Architektúra a obrana pevnosť spôsobili veľmi gréckym dojmov. Ako suvenír z Krety odporúčam tymianový med, ktorý je pre ostrov typický, známy svojou tmavšou farbou, spôsobenou stredomorskými kvetmi. Cestujte na Kretu.